Aj vás už unavuje chladný prístup v realitách. Aj vy hľadáte niekoho, kto vás bude skutočne počúvať, kto rozumie ľuďom rovnako dobre ako nehnuteľnostiam. Moje meno je Zuzana Kmucová a v realitách som preto, lebo my v Early Real veríme, že domov je viac ako steny a strecha. Domov je v prvom rade miesto, kde sa cítime v bezpečí, kde si dovoľujeme písať naše príbehy. Pre mňa ako makléra je každá nehnuteľnosť príbehom. Niekedy príbehom o prvom bývaní, inokedy o nových začiatkoch a niekedy o múdrej investícii, ktorá prinesie istotu do budúcnosti. Moja práca nie je len o predaji, je hlavne o ľuďoch, o ich predstavách, o ich cieľoch a o tom pocite, že rozhodnutia, ktoré robia, sú správne. Preto sa snažím klientov v prvom rade pochopiť a potom im navrhnúť riešenia šité na mieru. Takže ak hľadáte niekoho, kto vám pri kúpe, respektíve predaji, ponúkne okrem automatickej profesionality aj pridanú hodnotu vo forme pochopenia, rada sa stanem vašim maklérom, pretože domov je viac než len adresa.